Podľa mňa absolútne prvýkrát v živote sa hlásim z vlogu. Neviem, či som niekedy robil vlog, ale že takýto, že úplne spontánny. A robím to z veľmi jednoduchého dôvodu, pretože tuto predo mnou sa nachádza budova v Šanghaji. To budova, ktorá je kompletne iba o proste fotovideotechnike. Ja sa veľmi sa obávam, že tuto moja peňaženka zaplače. Peňaženka, prepač. Poďme na to. Hneď pri vchode po ľavej strane máme značku Red, ktorý neviete, toto je teraz nová Redka. Tuto vieme, že tuto sa nájdu nejaké dobré veci, Sony. Kamo, ale tu je že všetko, pozri, tu majú aj klietky, smorgové klietky. Toto sú reálne, že predajcovia, alebo to nie sú značky, toto je že predajca, ktorý predáva značku Canon. Hej, zastupujú tú značku, majú tu prenajímajú si tu obchod a zastupujú tú značku a sú ako, nie sú výhradní, ale sú zastupcovia tej značky. Lebo je tu reálne, že Canon tu vidím asi štvrtý obchod. Hej, aj Sony sú tu asi 4, až to je neaparkúcu a tak. Oni tu majú aj rôzne, vlastne ako keby druhy tých tovarov za rôzne ceny, že objektív si môžeš napríklad kúpiť čínsky objektív alebo hongkongský objektív, ktorý je lacnejší, ale nemáš na neho garanciu, pretože oni ho sem vlastne dovážajú tak, že... A to tak, je ten istý objektív? Je to ten istý, ale z inej krajiny a oni ho vlastne ako keby rozoberú pri vstupe do Číny, dovezú ho sem v súčiastkách a toho zase zložia a tým pádom je býval o 10, 15, 20% lacnejší. Okay. Nemôžeš mať na ne faktúru a máš tam kratšiu záruku. Keď to je dosť akože zvláštne. Toto je reálne že raj pre kameramanov a fotografov a sme že na prvom poschodí. Teraz keď pojeme na druhé poschodie, tak tam budú už také tie viac no-name značky? Ja väčšinou prvé poschodie úplne preskakujem. Málo kedy zostávam na prvom poschodí a chodím rovno na druhé, lebo tam je väčší výber. OK, tak môžeme ísť na druhé poschodie rovno. Dobre, druhé poschodie. Opäť tu vidím Sigma, Canon, DJI, Canon Sigma. To je to, že to sú predajcovia, to je na tom mŕte halus. Lebo ja som si myslel fakt, že to funguje, že tu sú proste značky a napríklad Canon tu má veľký stánok a predáva tu veci. Ja som nevedel, že to je vlastne predajcovia, ktorí majú tie značky a si môžu ešte cenovo navzájom konkurovať. Hej, oni navzájom konkurujú, že to je súťaž v rámci tohto obchodu. Tak ja zakričím, čo chcem a kto prvý po mne skočí, tak toho beriem. Predchodca mojej kamery, Red Komodo. My už máme novšiu verziu. Ako to prísavku budem potrebovať v Momax? Škoda, že to nemajú vystavané ceny. Keď som chcel vedieť, čo takáto prísavka stojí. Čekaj, to máš, že? 400 za malou. 450 malou jemenou? Hej, 60 eur za tú menšiu. A to sa dá zjednávať ešte, to je cena. Že vieme to zjednávať. Hej, hej. A nemusíme to hneď brať, to je dobre, sa môžeme opýtať vo viacerých obchodoch. Tu sú presne takéto tieto klempy Magic Army a také malé hovadiny, ktoré proste je strašne ťažké u nás ohnať. Čo nevýhodu vidím v tom, že tu nemajú, takmer nikde tu nemajú ceny. Tento obchod zrovna nepredávajú. Hej, tento je len, že vlastne toto je Sigma samotná firma, myslím, že to není ako, že nikto, že to je Sigma. Ale oni nepredávajú, tu si to môžeš len vyskúšať, majú, robia tu servis, robia update alebo očistenie a podobne. A môžeš si to vybrať, ale potom ti povedia, že kam to ísť kúpiť a musíš si to niekoho iného kúpiť. A to vy si na tých vyšších poschodiach reálne tu je, tu ste servisy a toto, že? Servisy, hej, ja si chodím nechať čistiť objektívy občas, čistiť senzory. Kamoši, najlepší vlogovací objektív, táto Sigma. To je 400 tisícka. Ja, to je akurát do vrecka. No a toto už začínajú byť takéto tieto vecičky. Presne, ktoré sú že slajdriky, mini statívičky, ruksaky. Presne takéto nejaké minifiltriky, Magic Army a hovadiny. To je presne to, čo je v Európe hrozne ťažké zohnať. Ten malý spojový materiál to nazvime. Ak by ste vy niečo odtiaľto kupovali, tak vy si na letisku viete dojsť tým bločkom na také špeci miesto a viete si dať odratať daň. Že vám asi spätne ešte vrátia tú daň. Len to je také... opýtať, či toto je cena s daňou alebo bez daň, alebo tu niekedy predávajú rovno bez daň. Aha, takto, OK. A idem vám teraz skúsiť možno porobiť pár ilustrákov z tohto miesta, aby ste si vedeli predstaviť, že čo všetko tu je. Bežné značky ako Sony, Canon, Nikon, Fuji sú tu naozaj na každom rohu. Nájdete tu objektívy, bezdrôtové prenosy, batohy, monitory, mikrofóny, v podstate základ, ktorý má takmer každý. Kamoši, tuto Fujinu. Ale vyšla nová, toto je Mark 5 a Mark 6. Tu by som tu chcel zohnať a neviem, či sa bude dať. Nemajú tu. A znamená to, že nemajú v tomto obchode? On už má vypredané, nevie, že možno niekde ešte bude. Ideme skúsiť nájsť tú Fujinu X100 Mark 6, ktorú by som chcel. Majú za 17 000. To je viac ako 2000 eur, nie?
Myslím, že hej. No pekne drahé, ty vole. No tak nie všetko tu viete zohnať úplne, že najlasnejšie. Ideme skúsiť sa opýtať aj v tomto obchode. Fejdín, sa to fejdín. Čiže, maťáken. Dobre, čierna za 15 tisíc lenov? 1900 eur. A to je s daňou či bez? Čiže, či jo, že taj šuj má. Taj šede. Taj šede, s daňou. To je kýj tušuj, čupo, kýj tušuj. No, už to dala, tak to mám, že kýj kaj papiál geníme. Je to s faktorou, takže je s daňou, takže si môžeš uplatniť daň. To je 13% je daň. To je dobre, to je dobre. To ti vrátia ešte z toho. Zoberme ju. Nie, teraz? Áno, zoberme ju. A dá sa ešte zjedna cena, či už asi ne? Musíme. Lebo na Slovensku sa ešte nedá zohnať a povedal som, že kde inde ako tu budú mať skôr. Cez appku Alipay môžete zaplatiť najviac 6000 max, čiže to musím spraviť na viac krát. Vznikajú prvé problémy. Možno to nekúpime. Nechce to ísť, tak bude treba ísť vybrať. A zadý hodín hlavy, či ďalší, okay. Tak musíme ísť vybrať hotovosť. Keďže mám so sebou úžasného Pala, podaril som vybaviť, že nám dajú na to ešte ďalšiu baterku, SD kartu a obal. Hodnotím to veľmi pozitívne. Poďme to hneď vybrať. Bankomat má limit 2000 juanov a keďže 100 juanov je najvyššia bankovka, tak toto tu mám zatiaľ 6000 juanov. Musím vybrať 15 000. Toto chvíľku potrvá. To je extrém, že 12 eur je najviac. Takto nejako by som sa cítil, kebyže som milionár, ale mám tu že 2000 eur. Toto je čo? Jak to mám zavrieť? Zistil som, že toto je naozaj nebezpečné miesto, pretože sme fakt, že na druhom poschodí a už je 2000 eur v ryti. Mám pocit, že panie mi asi neveria, pretože asi 8-krát prepočítavujete peniaze. Toto je prosím pekne záručný list. Áno? Kámo, brutálne to vyzerá. Že leathercase, pamäťová karta. O, to je celé. Počkaj, to je takýto. Kámo, jaký obal? Kámoši, tak moja prvá Fujina. Vyzerá absolútne brutálne, zadarmo tento kožený obal, popruh, pamäťovú kartu, baterku, tieto vršky, UV filter, no brutál, vybavil si mi super cenu, a takže ďakujem ti. Zavidím šesku, ja mám len peťku, zavidím šesku. V konci tohto videa vám ukážem nejaký finálny výsledok, že čo z tohto leze. A ja už som minul 2000 eur. Dá sa tu vyvodiť hypotéka? Verím tomu, že na treťom poschodí neminiem 4000. No tu už sú také viac no-name značky, respektíve podľa mňa, že čínske značky. Na vyšších poschodiach viete nájsť rôznorodé príslušenstvo od adaptérov cez batérie až po filtre, filmy, case. Avšak po treťom poschodí už začínajú viac no-name značky, ktoré bežne v Európe nenájdete. Je tu príslušenstvo naozaj každého druhu a hlavne čínske náhrady. Tu už ideme do svetiel. No, APČ. To je všetko, čo vy potrebujete. Tu sú dokonca aj veci, čo nepotrebujete. Tu je zajs a kupos. Batérie na svetlá. Tu sú pamäťové karty. No, tu je klasika. Toto čo poznáte, Peak Design, veľmi známa značka. A zprasie to sú nasvetlá, držiaky, klemy. Aha, pozrite. Naša obľúbená značka svetiel, Manlight. Koľko? 7. 7, dobre. Sme na štvrtom. Ešte 3 a potom ďalšia budova. Godox je známa značka aj v Európe, dosť veľa ľudí ju používa. Najprestížnejšia značka na najvyššom poschodí. No, to je tento. Tuto značku ja mám, Triopo. Myslíš, že toto video bude mať akúkoľvek pridanú hodnotu pre niekoho? Také zážitkové. A keď chodia ľudia do B&H, tak robia z toho vlog. To je pravda vlastne. Tak my sme v čínskom B&H. Dobre, posledné poschodie. Na najvyššom poschodí v podstate boli iba veci, čo sa týka akože rámčekov, fotiek, tlačiarní a nejakých grafík. To už není úplne pre mňa. Prvá budova úspešne za nami a môžeme ísť do druhej budovy, ktorá je menšia. Ale toto si myslím, že bude jednoduchšie, ak vám ukážem cez ilustráky. V druhej budove boli na prízemí opäť klasické značky ako Canon, Sony, Nikon, DJI a teda. Avšak od druhého poschodia sa táto budova stáva extrémne zaujímavou pre ľudí, ktorí majú radi retrofoťáky, kamery a objektívy. V obrovskom množstve obchodov jednoznačne dominovala značka Leica, ako aj veľké príslušenstvo k nej. Avšak bystrému oku neunikli retrofoťáky od značiek Hasselblad, Seagull a Maya. Od limitovaných edícií až po 50-ročné kúsky. Na vyšších poschodiach nájdete aj chuťovky ako foťáky od značky Phase One, avšak čo mňa osobne najviac potešilo, bolo množstvo retroobjektívov, ktoré si mohol človek pozrieť, vyskúšať, následne zjednať cenu a kúpiť. Dobre, kamoši, je to za mnou. Trvalo mi to niečo cez
3 hodiny, pokiaľ som prešiel všetky tieto obchody. Ak budete niekedy v Šanghaji a máte rady foto, video, tak toto je miesto, ktoré na 100% musíte navštíviť. Iba vás dopredu upozorňujem, že ak tu miniete svoje úspory, tak to nie je moja chyba. Treba si na to dávať pozor, lebo vás tu zmotajú veľmi rýchlo, ako zmotali mňa. Dovolím si povedať, že je to naozaj raj pre tvorcov. Dík ešte raz a vidíme sa opäť niekedy na budúce. A ako som slúbil, tu je zopár fotiek, ktoré sa mi počas mesiaca stráveného v Číne podarilo odfotiť.